Zdravíme ťa. Touto upútavkou by som vás chcel pozvať na náš koncert Hafner Bejus dňa 2.2. v Trenčine, klub Piano. Zahráme tam väčšinu našich megahitov z CD-čka Blázon čas aktuálneho, samozrejme aj zo starších albumov hity. Dojdi 2.2. do klubu Piano v Trenčine, okrem nás tam bude aj veľa DJov, takže bude tučná party. Tešíme sa na teba. Rap! Žieraj surferov, to je Mara, to je Kuchajda, to je Oravská priehrada. Hýbaj na sur, buď, buď. Hýbaj na sur, buď. Láka ťa to tam, poď. Ty vieš, že máš ísť tam. Hýbaj na sur, buď, buď. Hýbaj na sur, buď. Voníka má chrám.